Vážení priatelia, ukrajinský prezident Zelenský dnes oznámil, že Ukrajina podpísala žiadosť o urýchlené prijatie za člena NATO. Keďže žiadosť bola podpísaná urýchlene, ale určite s plnou vedomosťou vážnosti jej dôsledkov pre medzinárodný mier, cítim urýchlene povinnosť jasne povedať nasledujúce slova. Vstup Ukrajiny do NATO je krokom k Tretej svetovej vojne je popretím všetkých doterajších dohôd superveľmocí. Krokom, ktorý nemôže byť ospravedlnený použitím ruskej vojenskej sily na Ukrajine. Je doslova šialené, že namiesto toho, aby sme na úrovni Európskej únie pripravili a presadili mierovú stratégiu ukončenia vojny na Ukrajine a vyliekli sme sa spod americkej zahranično-politickej nadvlády, vôbec uvažujeme o kroku eskalujúcemu medzinárodné napätie. Zdá sa, že všetko je dohodnuté. A to je aj dôvod, prečo prezidentka Čaputová, riadená západom, drží pri moci túto vládu. Prezidentka totiž veľmi dobre vie, že Heger, Matovič a spol budú nielen pokračovať vo vojenskej pomoci Ukrajine, ktorá vojnu predlžuje, ale nepochybne budú aj v mene odpustkov za zločiny napáchané pri vládnutí súhlasiť so vstupom Ukrajiny do NATO. Smer súhlasil väčšinovo, so vstupom Švédska a Fínska do NATO. Lebo toto rozhodnutie nič nemení na mape rovnováhy. A spomínané krajiny, mimochodom stabilné a demokratické, a dlhodobo spolupracovali s NATO. V prípade Ukrajiny sa však bavíme o najskorumpovanejšej krajine, ktorá je totálne riadená Spojenými štátmi. Krajine, ktorú si nepriatelia mieru a priatelia vojny vybrali ako boisko na presadzovanie svojich mocenských záujmov. Ako predseda smeru budem viesť poslancov Národnej rady za túto stranu, aby v prípade hlasovania o súhlase so vstupom Ukrajiny do NATO boli proti. A ak toto bláznivé a medzinárodne nezodpovedné rozhodnutie bude na stole, keď smer bude vo vláde, tak ho budeme medzinárodne vetovať. Ľudia, majme rozum pre Boha.